nastavené pri takých veciach, ako som ja. Podľa paragrafu 17 odsek 8 a 9 zákona Národnej rady Slovenskej republiky 171 z roku 93 zákon o policajnom zbore máte nárok na náhradníky. A teraz k tým inkriminovaným fotografiám. Osoba Imrich Štefaník, on to na skoro dennej báze rozposiela, takéto veci. A každý človek má zbierku fotiek penisov Imricha Štefaníka. Skoro každý človek... Nie je to až taká záhada, že sa to ocitlo na internete. Skoro každý človek má zbierku fotografií penisov. Imricha Štefaníka. Čo ja som teda počul, tak on proste užíva drogy.